Obec Kružlov sa nachádza na rozhraní Ondavskej vrchoviny a Čergovského pohoria, 13 km od mesta Bardejov. Rozloha obce je 1014 hektárov, 360 metrov nadmorská výška. Obec Kružlov susedí s obcami Krivé, Bogliarka, Lukov, Gellachov, Tarnov, Kurov a Richwald. Názov obce Kružlov pochádza buď podľa prezývky alebo priezviska miestneho šoltisa v danom období, alebo podľa okružiačikov, to je kameň, ktorý sa nachádzal v potoku v blízkosti osady a terajšej obce Kružlov. O prvej písomnej zmienke nachádzame rôzne dátumy. Prvý sa datuje k roku 1460, kde v liste Týmka, jiskrovsko-bratrického kapitána, sa dozvedáme o údajnom spustošení poddanských domov a kostola. Z toho vyplýva, že obec Kružlov už bola pred týmto datovaným obdobím. Druhý dátum sa nachádza aj v Bardejovskom archíve, a to je rok 1414, kde bol údajný spor medzi kružlovským richtárom a Gellachovským. V 6. storočí po Kristovi, po skončení veľkého sťahovania národov, osídlili územie strednej Európy kmene, z ktorých sa vyvinuli slovanské etniká. Na prelome 10. a 11. storočia sa prvýkrát objavuje označenie podkarpatských Slovanov dnešným názvom Rusíni. Ich územie na juh od hrebeňa Karpát sa začlenilo do Uhorského kráľovstva. Územie severokarpatských Rusínov alebo Lemkov pripadlo Poľskému kráľovstvu. Do veľkého obrodenia mnohých európskych národov, ktoré prepuklo v 19. storočí, sa Rusíni zapojili v období po revolúcii v rokoch 1848 až 1849 vďaka rusínskym buditeľom, čím sa otvorili možnosti aj pre toto etnikum. Rusíni boli uznaní za svojbytný národ. Najstaršou dochovanou cyrilskou pamiatkou nájdenou na našom území sú tzv. Ostrožnícke pergamenové zlomky, ktoré sa našli v obci Ostrožnica v roku 1927. Objavil ich literárny historik Ivan Paňkievič. Tieto zlomky vlastne tvorili obal Evanielia, ktoré bolo z roku 1492 a až rozbormi sa zistilo, že tieto zlomky sú omnoho staršie a pochádzajú z 11. alebo 12. storočia. Tieto zlomky dokazujú, že Rusíni na našom území boli už v týchto dobách. O grécko-katolíckej farnosti v Kružľove sa prvýkrát dozvedáme z písomných zmienok, ktoré sa nachádzajú v Mukačevskej eparchii. A to je z roku 1712. Keďže obec Kružľov sa nachádza na severovýchode, práve tento severovýchod spolu s časťou Poľska a Ukrajiny v Karpatskom oblúku je známy, že v tom čase toto územie osídľovali Rusíni, naši predkovia. A práve títo Rusíni boli známi tým, že sa venovali buď poľnohospodárstvu, alebo drevu. A tak práve aj v našej farnosti vznikol prvý drevený chrám, kde práve stojíme na tomto mieste. Za nami je už len pozostatok oltára, kedy v roku 1814 sa opisuje v dokumentoch, že tento chrám, či už z exteriéru, ale aj v interiéri, je v zlom technickom stave a preto bolo potrebné postaviť nový chrám. Nový chrám bol postavený v 1822 roku, je už murovaný. Z tohto dreveného chrámu sa zachovala jediná pamiatka, a to je od prvého kňaza z roku 1728. Od 17. storočia, od čas Habsburgovcov, od čas hlavne Márie Terezie, od čas Habsburgovcov, pretože si Habsburgovci neželali, aby na území Rakúsko-Uhorska žili ortodoxní kresťania, tak spôsobili to, že presvedčili
všetkých pravoslávnych popov, ktorí na území Rakúsko-Uhorska pôsobili, a to teda hlavne aj tých rusínskych oblastiach, čo majú na juhu Habsburskej ríše, aby prestúpili najprv na uniátsku vieru a potom na grécko-katolickú vieru a do jedného pravoslavného popa všetci popy sa stali grécko-katolíkmi. A teraz samozrejme Rusíni zákonníci sa tiež stali grécko-katolíkmi. Až potom v 20. 30. rokoch, potom po Veľkej oktobrovej revolúcii, keď z Ruska sovietskeho, zo Sovietskeho zväzu utekajú pravoslavní popi a pravoslavní mnísi, utekajú aj na územie Československa a zostali aj teda na území Slovenska, tak sa opäť pravoslavie na územie Československa potom Slovenska vrátilo. Grécko-katolíci sú známi tým, že v roku 1646 Užhorodskou úniou sa naspäť prinavratili k Svätej stolici, teda ich hlavou sa stáva pápež s tým, že si ponechávajú byzantský východný obrad. A preto aj dodnes, či už v tejto obci, v domácnostiach, stredná a staršia generácia sa rozpráva v rusínskom jazyku a takisto aj v chráme bohoslužby máme to presne podelené, asi približne na polovicu, že istá časť sa spieva v slovenskom jazyku kvôli už mladšej generácii, ale tá staršia generácia s veľkou radosťou práve slávi sväté liturgie a obrády v cirkevnoslovanskom jazyku. Pri tých vianočných sviatkoch môžem akorát toľko povedať, že najväčší ten rozdiel je v tom, že hlavne dnes pravoslavní Rusíni, lebo grécko-katolíci už od toho ustúpili, uznávajú juliánsky kalendár a ním sa riadia. To znamená, že všetky sviatky, ktoré sú v kresťanskom svete, tak sú posunuté o 13 dní. Ten hlavný rozdiel je to teda, že tie Vianoce neslavíme 24. decembra, ale 6. januára. Čo je veľmi, veľmi zvláštne, že 6. januára je predsa len aj veľký kresťanský sviatok aj pre rímskokatolíkov. A potom Nový rok je teda tiež o 13 dní neskôr. Pre nás je tak najznámejšia utierenie vzkriesenia. Celá tá páscha, ktorá sa nesie v tom radosnom duchu a tak presne byzantská tradícia je známa svojimi spevmi. Dovolím si povedať, že celá božská liturgia je odspievaná, ani jediná časť nie je recitovaná. Práve s týmto je aj spojené na Veľkú noc svetenie a požehnávanie jedál paschálnych, ktoré sú práve známe u Rusínov a teda tu na východnom Slovensku. Chcem si oce a duši oceho pomyšlení a našeho rcem. Hospody, pomíluj. Hospody, Vседržiteľu Bože, Otec našich, molím Ty si a uslyší i pomíluj. Hospody, pomíluj. V súčasnosti v našich chrámoch síce môžeme nájsť nejaký hudobný orgán, ako je napríklad gitara u mládežníkov, ale u pôvodných Rusínov je práve známe, že všetko je odspievané tým, že je tam tá rozlišnosť tých nádherných ľubozvučných hlasov, tak nebol potrebný žiadny orgán, žiadny iný predmet, ktorý by viedol týchto našich predkov počas bohoslužby. Toto plátno, alebo teda po našom plaštenica, znázorňuje Isusa Krista v hrobe. No a na Veľký piatok, keď sa konajú pohrebné obrady, túto plaštenicu berie kňaz a obchádza sa s ňou kostol, no a neskôr sa vkladá do chrámu, kde sa k nej chodia modliť veriaci. Pamätám si zo svojej mladosti naozaj veľmi také veselé tie veľkonočné sviatky. Chlapci nás brali naozaj do potoka,
oblievali nás na dvore vedrom so studenou vodou, aby sme boli zdravé a my sme im za to mali byť vďačné a mali sme ich obdarovať buď upečenými zákuskami, koláčmi, hlavne kysnutými, alebo maľovaným vajíčkom. Nedaleko Kružlova je miesto, ktoré malo názov Venécia. Toto miesto je známe tým, že chrám, ktorý stojí v obci Leluchov, bol niekoľkokrát prevezený. Jedným z miest, kde stál, bola miestna časť Venécia. Táto lokalita sa spomína aj s ďalším zaujímavým nálezom. Balada Dunaju je jedna naozaj očarujúca vec. Prvýkrát som sa s ňou stretol, dozvedel som sa o nej, teda ešte som sa s ňou nestretol, keď po jednom koncerte mi pán profesor Mušinka, môžem povedať, že priateľ, keď som hral teda na tom koncerte našu najstaršiu baladu teraz z územia Rakúsko-Uhorska, alebo súčasného Slovenska, ktorá je z 1549 roku, píseň o zámku Muránske. Máme ju bežne v repertoári a keď je príležitosť, tak ju hrávam, aby ľudia vedeli, že vlastne akú pamiatku máme. No a pán Mušinka bol na tom koncerte a hovorí, že výborná vec a že či poznám najstaršiu ukrajinskú baladu. No nie, nepoznal. Ona je z roku 1571 a je veľmi zaujímavá. Príď ku mne, ja ti o tom porozprávam. No tak som sa za ne vybral, ma to zaujalo celkom, že mať v repertoári vlastne dve piesne, ako naozaj také staré, v podstate dvojičky z jedného obdobia. Znova opakujem, že 1549 a 1571. Hej, že veľmi príjemné, veľmi pekné. No skrátka, zaujímavá melódia, ktorú zrekonštruoval istý ich pán profesor a zaujímavý text. Veľmi pekný. Na baladu je to také akože celkom svížne, príjemné, krásny príbeh vlastne o láske, ale dozvieme sa tam aj vlastne o vojsku a všeličo možné. A teraz, no akože fajn. Už myslím, že to je pre mňa dostatočne zaujímavé. Ale ešte ďalšia zaujímavejšia vec bola tá, že pán profesor mi hovorí, no je taká záležitosť, že pán Orest Zilinský, čo bol vlastne veľký zberač vlastne balad, tak to jednoducho poviem, ale etnograf, no on zapisoval balady pod Karpatami. Všade vlastne, ešte na vterajšom Zakarpatí, na severovýchode Slovenska, na severnom Slovensku a podobne. No a on túto baladu tiež zapísal, jej text. Hej, melódiu nie, ale bol zapísaný text. Ako miesto nálezu bolo označené Venécia. Hej, tak teraz akože zaujímavé, že Venécia. Tak si myslím, a teraz to akože išli do Benátok nahrávať baladu alebo niečo také. No až tak som sa vlastne dozvedel, že Venécia je časť, ako dodnes sa tomu hovorí, časť obce Kružlov. To je vrchná časť obce, kde je taký krásny drevený chrám. No a vlastne tam tá balada bola zapísaná, teda je text. A čo je pre mňa akože muzikanta aj človeka, ktorý sa aj touto tému zaoberá, že je úplne úžasné. Že je to balada, je útvar, ktorý v Karpatoch nemal hraníc. Že Karpaty, to je skrátka mega, pohorie, len si to neuvedomujeme. A je to vlastne ako keby monolit kultúry, karpatskej kultúry, veľmi zaujímavé. A to, čo napríklad majú Ukrajinci ako svoju najstaršiu na svojom území zapísanú baladu, tá balada sa spievala nie len niekde, ja neviem, v Jasíni, alebo kde na konci Karpatského blúka, ale možno až tak, kde v Maramureši. Vlastne tam ešte, kde žili Rusnáci, Rusíni, Lemkovia, Bojkovia, Huculi a tak ďalej, ale spievala sa aj tuto u nás. No tak to je taký krátky príbeh tejto balady. Jak vzal divonku, zabil ručenku, divonko, dušenko, milenka mi budeš, divonko, dušenko, milenka mi budeš. V rámci projektu Zabudnutý svet Lemkov a Rusnákov v obci Kružlov pripravujú rekonštrukcie domov a stavieb, ktoré sa už v obci nezachovali. V obci Kružlov bol postavený mlyn v roku 1691, kde príjmy z tohto mlynu išli miestnym šoltisom. Boli postavené domy, väčšinou drevenice, ktoré mali buď slamovú strechu, alebo strechu zo šindľa. Preto aj v tomto našom projekte, kde približujeme život Rusínov a Lemkov, sú všetky stavby drevené s dreveným šindľom. Keď som robila v roku 2015 výskum, svoj vlastný autorský sociologický výskum o asimilácii Rusínov na Slovensku, tak som zistila tú druhú krajnosť, že som sa pýtala na to, a robila som výskum iba medzi Rusínmi, v rusínskych oblastiach, v rusínskych regiónoch, v rusínskych dedinách.
A keď som sa pýtala, no tak ako máte národnosť? Rusínsku, slovenskú, aký váš materinský jazyk? Ako sa cítite ako Rusín, ako Slovák? Ste hrdí na to, že ste Rusín? To boli všetko moje otázky v mojom dotazníku. Tak mi ľudia zväčša odpovedali, že sú Slováci, že sa cítia ako Slováci, lebo žijú na Slovensku. Tak to ja si myslím, že to je druhá strana mince našej lojality, že sme natoľko asimilovaní, že sa začíname cítiť ako Slováci. Čo zase na druhej strane nie je veľmi dobre, pretože to je znak vymierania národa. A znak vymierania národa, ktorý naozaj nás veľmi postihuje, je to, že rodičia, starí rodičia hovoria so svojimi deťmi, so svojimi vnukmi po slovensky. Podľa posledného ščítania sa k rusínskej národnosti hlási 100 ľudí, ale skutočnosť je určite oveľa vyššia. Preto sa snažíme naše zvyky a tradície uchovávať. Bez poznania minulosti nepochopíme prítomnosť a nebudeme vedieť kráčať v ústretí do budúcnosti. Všetky zvyky a tradície, ktoré sme prebrali od našich predkov, chceme odovzdávať aj našim deťom, vnúčatám, aby zvyky boli zachované. Či už sa týka tanca, hudby, spevu. Preto aj každoročne organizujeme folklórne slávnosti, kde prezentujeme rusínske piesne a tradície. Aj vďaka týmto aktivitám povedomie o Rusínoch v obci Kružlov nevymiera a pretrváva dodnes. Majme, Kružlovské neviesty.